V Rimavskom Brezove sa konal tretí ročník florbalového turnaja. Víťazom sa stal rimavsko-sobotský tím FBK Hornec. Florbal je moderný šport, veľmi rýchlo sa rozvíja a pomaly sa hrá už v každom meste a obci. Pri príležitosti Dní obce Rimavské Brezovo sa uskutočnil tretí ročník florbalového turnaja. Na turnaj zavítalo 8 tímov z okresu Rimavská Sobota a nechýbala ani účasť Lučenca. Takže jedná sa o tretí ročník florbalového turnaja v Rimavskom Brezove, ktorý sa koná počas Dní obce. A máme tu teraz 8 tímov s nami, domácimi. 2 sú tu tento rok nováčik súťaže. Hrá sa zatiaľ systémom 2 skupiny, 4 v tabuľke. Prvé zápasy sa hrajú po 8 minút, potom vo finále sa už predĺží, hrá sa potom 2x10 minút. Budeme sa snažiť pokračovať v tomto, určite je to nejaký prínos pre nás, aj pre domácich, že predsa sa nejaký, aspoň ten šport pestuje na tej obci, tak aspoň takúto novinku. Beží to už všade vo svete, tak sa snažíme ísť dobou. V Brezove sa tento turnaj stáva tradíciou, každým rokom stúpa jeho kvalita a účastníci si pochvaľujú toto podujatie. Tak som tu s pizzeriou Kaštier a ambície máme samozrejme vyhrať turnaj. To sú ambície stále také isté, prvoradé pre každý tým, ktorý je tu. Ako ste sa dozvedeli o tomto turnaji? Tak my sme vlastne už boli na otváračke pred 2 rokmi a chodíme sem každý rok. A ako hodnotíte tento turnaj z pohľadu organizácie? Páči sa mi, že každý rok to je lepšie a lepšie, lebo každý rok to je viacej vecí a je to dobré zo stránky organizácie. Tak prišli sme sem s tímom Hornec, Rimavská Sobota, FBK Hornec. Dozvedeli sme sa o tom od nášho geniálneho manažéra, od Davida, a prišli sme sa hlavne zabaviť, na pivko, pokecať a tak s kamarátmi. Zúčastní sa tohto turnaja už, alebo je to tvoja premiéra? Toto je moja premiéra, kamaráti tu boli už predtým 2 roky, ale ja som tu prvý raz, páči sa mi zatiaľ, takže. Čo by si tak vyzdvihol a čo by si tak vylepšil na tomto turnaji? Rozhodcov, ale inak je tu pohoda. Priateľské zápasy, myslím si, že ide o zábavu iba, takže spokojný som. Po odohraní bojov v základných skupinách prišli zápasy, v ktorých sa začalo hrať o medaile. Na 3. mieste sa umiestnil Torpedo Sinic, na striebornej priečke Radka Šikov a prvenstvo si po napínavom finálovom zápase vybojovali hráči Hornec. Okrem ocenenia najlepších tímov bol ocenený aj najlepší strelec a najlepší brankár. Tak a ja som sa mohol presvedčiť, že tento turnaj bol kvalitne zorganizovaný. Pre televíziu Rimava Dávid Sabacký a FBK